Ahojte všetci. Dnes to bude o niečom inom. Áno, áno, už niekoľko dní sa tu takto piplá. Mám v archívoch starších hier, ktoré som nakúpil v zľavách. Som si obľúbil práve Isle of Man Ride on the Edge 2. A je to vlastne zaujímavá vec. Ja som úplne prekvapený. A práve preto, že sa mi to tak páči, by som vám rád priblížil trošičku túto hru. Je to vlastne akoby jeden z obrovských pretekov, ktoré sa dejú vlastne okruh na Isle of Man, na tom ostrove. Ten má cez 60 km. Najprv by som vám rád ukázal ten ostrov. To je taká super vec. Máte tu akoby módy, kde sa jazdí, tak ale upozorním, že to naozaj akože dosť veľa o takom grindení. Ale to, čo ma vlastne tu na velice zaujalo, tak je ten pocit z rýchlosti a tá voľnosť, taká zvláštna energia z toho ide. Je to vlastne produkt developerov z Kilotonu. Ale myslím si, že Big Ben to distribuoval, alebo nejaký takýto vlastne vydavateľ. A to nie som si istý. Každopádne vy, čo tie motorkové veci poznáte, tak to sú takí klasickí distribútori, teda aj vydavatelia, aj vývojári. A ten Snaffle Mountain Course, to je... má vlastne 60 km. A možno, že by sme si ho mohli prejsť akoby, že len tak zo srandy, čiže tak poďme si to pozrieť. Je to vlastne 60 km okruh, ktorý je absolútne brutálny, takže tam by som vám ukázal, ak nie celý, tak vlastne, ja neviem, tak iba niečo z neho. Tu máme klasickú, super športy, super bajky, ale ja akože mám veľmi rád tu klasickú kategóriu, tu si môžeme pozrieť, aké tam máme tie motorečky. Viem, ja som to moc neštudíroval, takže viac menej som sa hneď pustil tu na s touto prvou červenou. No a toto je vlastne ten ostrov a na ňom vlastne ten okruh 60 km a je to Isle of Man. Hej, toto tu a má to viac ako 60 km. Mne sa na tom páči ako skvelé. Tam je spravená tá rýchlosť alebo pocit z rýchlosti. No veď uvidíte sami. Myslím si, že to bude dosť cítiť. Tak poďme na to. Len tu 60 km. Neviem, či budem jazdiť celý ten okruh, ale aspoň čas z neho si môžeme dať. Toto je taká rýchla pasáž, takže tu mám na začiatku. Tu sa jazdí prosto už dlho, myslím, že nejakých 1907 alebo 3 to bol rok, kedy sa to tu začalo jazdiť v týchto uličkách. Samozrejme, že ja neviem, jak boli tie vojny všelijaké, tak asi sa tam nejazdilo. Ale myslím, že aj nejaké ženy už jazdili. A mne sa tu napáči ten jazdný model. Viem, že už vyšla trojka. Stále tam tuším, majú ten KT engine, či ak sa to volá. Niečo sa najviac pozdáva je ten, akoby to, tá ovládateľnosť, lebo v podstate málo takých hier, ktoré majú taký dobrý feeling a zároveň to ešte stále môžete ujazdiť na klávesnici. Nemyslím to nejako blbo, hej. Proste človek sa nechce mancovať, hodinu niečo nastavovať, eventuálne, hej, takže... To je úžasné. Ako fakt paráda. Neviem, koľkokrát tu chytím papuliaka, akože ja to jazdím skôr tak... ja neviem, že... na pocit, alebo akože vôbec si tu necizelujem, hej, tie stopy, alebo čo, ako v podstate mňa baví taký freeride, hej, že človek tu tak jazdí v podstate sám pre seba, či jak to povedať. No ale samozrejme ukážem vám aj tú kariéru, môžeme sa do toho vrhnúť, ak bude záujem, tak samozrejme proč ne, tá kariéra, hej, môže byť zaujímavá.
tu už sa blíži taká členitejšia pasáž, už sa toto začína hadiť, takže tu by som mal trošičku si dať bacha. Ja. OK, tu na mňa tiež niečo také užšie. Najhoršie je, keď človek nabehne na tie hrany, tam na tie obrubníky, to je dosť brutál. A tuto vlastne si jazdíte pekne, v uličkách. Samozrejme, že nejazdím to nejak na krev, hej, lebo veď... Si to skôr tak užívam, akože špeciálne tie motorky sú pre mňa také, že si viac užívam taký ten iný pocit z toho, z tej rýchlosti a tak. OK, tu máme... Tu máme ďalšiu takú ostrejšiu zátačku, kde treba dávať bacha do brzdy do toho hlavne. Výhoda je naozaj mne... sa naozaj páči to, že sa to dá dobre hrať cez tú klávesnicu. No, ako... Ja mám to aj ovládač, samozrejme, aj to som skúšal, ale... No, neviem. Tak mi to nejde. Všetko toto ovládať, ale na tej ako klávesnici sa to dá. Toto je jedna z malá hier, kde to ide. To je tiež taká pasáž ostrejšia, maličko. A vlastne o nič takého nejde. Človek si to akože trošku tak na tej motorke môže sa vyblázniť, dajme tomu. Brzdy. Skoro som sa tam vykýbal. Tak je ako človek, keď stratí rytmus s týmto zatáčaním, tak to môže dopadnúť veľmi zle. I keď vlastne aj v, povedzme, aj v oveľa menšej rýchlosti. Chce sa tak akože to nakláňanie nejako naučiť, lebo ono to chvíľku trvá, kým to prejde z jednej strany na druhu. Možno potom pri tom akoby updateovaní, alebo teda pri tom hraní, že si človek pootvára všetko, možno nejaké upgrady a tak možno potom sa tá rýchlosť toho otočenia naozaj dá nejak štelungovať, ale toto je také zatlané nastavenie. No, úžasné, ako... Preto som vám to chcel aj trošičku tak, ako možno keby ste mali, ja neviem, preto taký cit. Ani nie tak cit, akože chuť, možno len stačí to. A naozaj... Žiaden špeciálny hardware netreba na to. To fakt s tou klávesnicou. Alebo ty, čo máte ten nejaký gamepad, to perfektne sa na to hodí. Xbox 360 či čo, alebo aj niečo také, akože no-name-ácké. Ja tu mám tiež niečo, len som si to musel na ten Xbox prepnúť. To najprv vôbec nefungovalo, som tam zapol, že wow, že ako to, že to nejde. No, ale tak bolo to treba prepnúť do toho režimu, že Xboxového, či jak to nazvať, také X-ko tam bolo, taký piktogram. A je to nádherné, ak to plynie, tak, že toto je Brutus. Tu má pocit z rýchlosti je neuveriteľný, hej, že to naozaj paráda. Až je tento pohľad taký z tej, akože nie že z helmy, lebo ako by som mal dolu helmu, lebo akože to tak strašne zamlží všetko tá helma. Nechcem, aby ten obraz vyral úplne brutálne, že by nebolo nič vidno. Ak niekedy to hrávam aj z helmy, ale toto sa mi zdá ešte také akceptovateľné aj pre bežného takého človeka, čo sa na to môže akože občas aj pozrieť. Ja môžem, že vás to inšpiruje, hej, že si tak trošku akože urobiť takú freeride, hej, že si niekam takto zajazdí, no podľa mňa lepšie ako niekde do ulic, no ale to ja samozrejme
OK, nie som motorkár. Ja mám len rád tento pocit a mne to úplne stačí takto si trošku ako prevetrať hlavu. Lebo zvuky sú v tejto hre úplne perfektné. Ja viem, že to mnohí tak akože hovoria, že o, však to nevyzerá ani moc dobre. Neviem, akože mňa tá grafika nejak akože neuráža. Celkom fajn. Človek sa aj tak sústreďuje viac menej na to, čo sa deje na trati, tesne a nie úplne, že sa rozkokávať do diaľky. A navyše tuto popri, tie objekty popri trati sú aj celkom v pohode. No. Ja hovorím, to je akoby tá príroda, vegetace, tak OK, nie je to úplne úžasné na dnešnú dobu. Ale určite chápete, čo chcem povedať. No prosto parádna hra. Nehovorím to, že je to nejaký simulátor alebo čo, samozrejme. Má to svoje, dajme tomu, muchy. Alebo svoj spôsob, ako sa to tvári, je to také svojské, ale mne sa ľúbi, že tako schytím normálne si klávesničku a hrám si. I keď ani na tom gamepade to není zlé. Hovorím, ak by ste si chceli zažiť také voľné jazdy po krajine, tak toto je úplne perfektné. Lebo kombinovať to vlastne aj s tou kariérou sa dá, lebo kariéra je taká grindovacia, že není tu veľa odmeny za tie výhry. Takže človek musí jazdiť. Ja zase, hej, nemám toľko času, alebo jak to povedať, nie, že čas, áno, času. Ale není to tak, že by človek chcel venovať jednej hre toľko, ako naozaj tie odmeny by mohli byť trošičko aj lepšie. Ale chápem aj ten princíp, čo sa snažili autori po, akože, tu ma to vyhodilo úplne, ani neviem, čo sa stalo. Čo sa autori chceli snažiť, že tí, čo naozaj majú radi, čo sú motorkári, tak možno ocenia iné kvality. Ak máte nejaké návrhy, že tak kľudne píšte, že čo za kvality to sú, lebo pre mňa je to naozaj iba taká voľná jazda, hej, že si idem prevetriť hlavu, tak zoberiem toto TTčko. A je to veľká pecka, naozaj. Ešte máme 3, no asi v polovici trate už, hej. Ono, ja si myslím, že naučiť sa toto parádne jazdiť, to by chcelo zo pár hodín tvrdého tréningu. A ja to skôr beriem tak turisticky, že turistom fárom, hej, že vychutnať si tu na ten pocit, že ísť po tej okreske krásne, no ale to sa oplatí. A teraz v tej zlave tieto hry sú fakt za hubičku. A to si myslím, že sa oplatí, že chcete si dať len takú polhodinku, rozjazdiť sa pekne a postupne si to odomýkam. Akože neviem, najazdil som na tom nejak veľa, samozrejme, že nemám to ani dlho, ale tak postupne, občas si človek dá nejaký challenge, keď má na to chuť, tak prečo nie. To bude ostrá. Tu sa mi páči, že to má aj celkom takú, že brzdu, ktorá je brutálna, je dosť taká účinná brzda, čo je fajn. Lebo ak jazdíte tie MotoGPčka, hej, čo teraz vychádzajú, alebo vychádzali, tak dobre viete, že s tými brzdami to je proste problém, je to pain. No, možno, že to GPčko vyjde tiež. Ako teraz mám takú motorkovú náladu, tak akože prečo nie. A predstaviť si, že to naozaj, akože tí týpci tu brutálne jazdia, hej, že normálne v týchto uličkách sa jazdí od 106. A to je tak, že je tu treba tá rovná trať, hej, je tu rovná trať, viac menej rovná, ale ono sa to tak hadí, šeli akože vy keď presne neviete, čo máte očakávať, tak je to dosť problém trafiť. No. To sa dalo oveľa rýchlejšie prejsť, ale ako
predsa len 60. Čo, Nordschleife má koľko? 25-26 km? Tak nejako. A to je vlastne aj pre mňa taká, ja neviem, taká výtka k týmto vývojárom, alebo teda ja neviem, kto to zadával, že akú to má mať, aký to má mať charakter celkovo tá hra, hej, že ako podľa mňa model geniálny, ale to grindenie, čo tam potrebujete robiť, to je neuveriteľné. Ja by som to nechal normálne akože na ľudí, nech sa tam poprepínajú, čo potrebujú, lebo častokrát je to akoby časovka, potom je tam nejaký spoločný závod, všetko pekné, ale v podstate potrebujete si urobiť aj nejaký tréning na to, hej, takže to je taký akože divný režim, hej. Kto by išiel na trať len tak, že by ju nepoznal. A toto si neviete robiť, že nejakú practice session alebo niečo. No, rovno vás to vrhne do víru diania a nepoznáte ani poriadne trať. No a už potom strácate nejaké kredity, alebo respektíve odmenu. Čím viac opakujete tú trať, tým viac strácate akoby kredity alebo odmeny. Sa musím pozerať normálne na mapu, potom alebo túto časť vlastne s týmto prechodom do týchto ostrých zátačiek, to vôbec mi to nič nehovorí. Ako áno, dá sa jazdiť podľa tej minimapky, len je to ako pozerať, co sa má tam. Radšej by som si to tak nejak naštudoval, či ak to povedal, prosto najazdil, áno, to je lepšie slovo. Prosto nejak to najazdil a vlastne si akože už človek potom môže vychutnávať slobodne tú jazdu. Hovorím, že keď sa vám toto páči, naozaj choďte za pár kačiek a akože je to satisfying, tak to sa trošku akože pocíti ten virtuálny vietor vo vlasoch. A možno ani nerobiť nejakú extra kariéru, alebo fakt ako človeka to nemôže baviť ako furt, alebo akoby tvrdým spôsobom jazdiť stokrát dokola, to isté. To mohli čo trošičku oživiť, hej, že aby človek mal taký pocit, že hej, že vlastne nejak napreduje, aby to nemuselo byť stále dokola. No to je taká vec, ktorá mi tu klasicky trošičku vadí, ale nie je to nič náročné, alebo také, že čo by som ich vytýkal ako veľmi silne. Je to prosto závodná hra, takže áno, proč ne? A človek si to už môže jazdiť ako kvázi podľa seba, hej, že mám chuť na toto, na tamto, skoro vyletel tam do niekde na lúku, zbierať hríby, trošičku pokosiť pred záhradku. Ako má to fajn atmosféru, možno tá grafika, hej, že není taká úžasná, ale vôbec mi to nevadí, keďže celkovo mám taký dobrý pocit z tej jazdy. Takže áno, už som toto opakoval, ja viem. No ale máme posledných 20, respektíve už len 16 km, takže toto možno 5. krát už opakujem, takže sorry za to, že vás týmto obťažujem. A áno, výhľady. No, kúchať sa výhľadom, nie, to asi nie je dobrý nápad, lebo tu na akože moc toho človek nevidí. Není to tak orientované na tie výhľady, pravda? A to vôbec nevadí. No, ešte sa mi tu na džube skloja. Neviem z čoho, oni robia akoby tu na tento bordel, či čo to tam nalietáva. Nejaké blato a neviem z čoho vôbec, lebo vedia, idem po asfalte. Toto ma vie totálne rozhodiť, takéto niečo. Ja som čakal, že to bude nejaké vinice alebo niečo, a toto sú len také holé pláne, no. Ale možno sa dostaneme aj niekde tam,
niekde na pobreží alebo čo, a bude to super tam sa dívať na nejakú záliv, na nejakú deltu alebo čo. Ako ono ma baví to našantiť po tých okreskách, to je naozaj trošku iný zážitok, ako keď máte furt nejaké, nehovorím, že je zlé mať furt nejakú tráť, hej, ale, tak to som nebol na burbník. Nejakú tráť, ale je to fajn byť aj na trati, ale toto sa mi tiež páči, no proste je to taký iný pocit. No, stále je to ale dosť vysoká rýchlosť, keď sa zdá, že už to tak opadáva, ale rýchlosť je to dosť veľká, no stále. A uvidíme, začneme novú tú kariéru, tam bude treba si vybrať nejakú mašinu. No je nejakých 6 km ešte. Toto bude nejaké ostré tu. A nie, nie je to až tak proste. A chvíľu som sa nepozeral do mapy a už je problém. Jej, sakra. Tuto na konci som to teraz akože dobre pokašľal. No. Ale ten stred je taký príjemný, no tu na už brzdy. Stovka, hej, tak keď správne zatočím v tej stovke, tak normálne on to ešte aj zoberie pekne, paráda. Aj tá akoby efektová časť, že keď ide, tak naozaj cítite tam tie porivy vetra, také vibrácie zvláštne, ja neviem, čo všetko sa prenesie akoby do toho záznamu v tom zvuku, ale je to naozaj celkom silné. Otáčaj sa ty herko. Metrov, 300 a už sme späť. Brzdy. Tak, ďakujem vám všetkým krásne za sledovanie, za like, za odber a samozrejme, ak sa bude chcieť, dajte mi nejaké echo, skúste napísať, dať nejaký kontakt, respektíve spätnú väzbu. Tak, ja sa už teším s niečím na budúce, no minimálne by som vám chcel ukázať nejakú časť tej kariéry tu na... No uvidíme ešte, ako to celé dopadne. Tak, zdar.